Končil sa dnešný turnaj U9 Loco Cup 2015. Myslím, že nám to vyšlo, aj počasie, aj výkony. Aj sme sa trošku zdržali, ale to je dobré aj kvôli tomu, že to bolo vyrovnané a museli sme naozaj prerátavať všetky veci, aby sme určili správneho víťaza. Takže ďakujem vám za účasť, ďakujem všetkým, ktorí na tomto turnaji prosperovali. Ďakujem futbalovému výboru Lokomotívy Devinská Nová Ves, ďakujem rozhodcom, ďakujem zdravotnej službe, ďakujem všetkým hráčom, ďakujem rodičom, ktorí pozbudzovali svoje mužstvá. Zvíťazilo mužstvo Novomestského športového klubu 1922, ktoré pod týmto názvom oficiálne vystupovalo prvýkrát na turnaji. Takže v ďalšej budúcnosti želám všetko len to najlepšie od prípravky až po mužov. A dúfam, že sa takto stretneme aj v budúcich ročníkoch. Takže všetko dobré a dovidenia.